Čaute ľudia, pri mojom historickom videu a toto video bude Let's Play a bude to hry z NHL 16 a rozhodol som sa, že nebudem hrať nejakú sériu, napríklad nebudem hrať z modu napríklad General Manažera alebo Biepro zahráča alebo sezóna, proste alebo Hockey Ultimate Team alebo proste tam čo sú tie módy šiliaké, lebo už o... Sa mi dá, že v septembri, áno, septembri vychádza NHL 17, už za mesiac natočí niečo, to by som už relatívne nestíhal. A ešte vám chcem povedať, každý útorok a štvrtok je nové video na tento kanál, takže sa môžete tešiť na niektorý. OK, tak sa mi do toho vhodiť, máme tu... Už máme tu nájazdy, som sa rozhodol, že dáme, ale dáme si online, takže proti niekomu. Dúfam, že sa ma to nájde. O 11 večer. Ale ja budem hrať proti Američanom a tým je tam nejak 5-6 hodín, takže by tam malo. OK, dáme vlastne vytvárenie hry. Alebo niečo také. OK, dáme hľadať a dúfam, že nám to niekoho nájde. Hľadanie sa úplne, že... Jo! OK, vám, že nám to vybralo. Som tu asi čakal 2 minúty. Som prerušil, hovorím si, už na to kašlem. A náhodou o pár sekúnd už som niekoho vybral. Tak idem hrať proti niekomu Manchester. Moja výslovnosť z angličtiny je veľmi dobrá, tak na 5-ku. 67. A my máme Toronto, my aj nechcem Toronto Maple Leafs, dáme si nejaký iný tým, dáme si určite ne, môj Detroit je obľúbený, ale dáme si Chicago, lebo sme sviniari, nie sme ale jeden. Dáme si Chicago, lebo to je nejaké pomalé, ty vole. Keď to vedem tomu Chicago, tak to už bude asi 10. minúta videa. Alebo už budeme mať celú doberateľo. to bolo čo. Los Angeles, Florida Panthers, Edmonton Oilers, Red Detroit, a Detroit, Columbus Blue Jackets, Colorado Avalanche, Chicago Blue... O, už konečne Chicago, o, konečne. Ok, dám si ešte dresy, dám si 2015-2016 Stadium, ak sú tu ešte, sú tu. To sú veľmi pekné dresy, ok. A idem hrať proti týmu Nashville Predators. Ok, sme pripravení, už aj on je pripravený, takže môžeme ísť za... Sme tými potvrdzení sú, takže za... Som myslel, že keby odpočítavanie, ale nevadí. Ok, dáme si upraviť ešte formáce. Upraviť formáce. Panarin, dám Hossu ako... A to som nechcel. Dáme Hossu ako čtvrtého, Panarina ako... No, zase moje... Ovládaš mi zase blbne, čo som si kúpil úplne prednedávnom. Alebo dostal. Ok, takže teda Tyrion pôjde posledný, piatý, Panarin pôjde štvrtý, prvý pôjde Hughes, druhý Kane a tretí Hossa. Hughes, moja vyslovenosť je fakt ako náhodno. Branky bude sa Crawford a potom Darling. Ok, takže môžeme toto vhodiť, už som si nastavil tých hráčov, čo pôjdu na nájazdy. Dúfam, že premenia. A dúfam, že aspoň ja niečo premením. Ok, zápas začne za 3, 2, 1, pum. OK, teraz sa to načítava, takže chvíľku počkujeme, zatiaľ to prestriem. Bum. OK, fanúškovia, môžu... Zabudol som nastaviť. OK, už som nastavil, som potreboval zvuk, lebo by tam bol, mňa nebolo, mňa by počuť. Možno by to bolo aj v tom lepšie, v tom videu. OK, už hráme, takže idem na jazd. Čus ide. Dáme to, fanúškovia, dáme to. Nič nepočul, lebo som dal zvuk úplne na nízko, ale asi som to pokašľal, nevadí. OK, už ich počul, dobre. Teraz je náš moje brankárske skilly, uvidíte, v praxi. Bingo, dostali sme treky, lacne go sa ten, čo je ten druhý, teraz za tým počítač, za obľadačom, za Xboxom sa mi smeje, že to je čo je za debila. Ribiero, kanadský hráč, ma nasral. Dobre, Kane ide. Ja verím ti, Kane, verím ti. Hola, Pekarinen dostal gol. Gaň! Išiel z pekápa. Patrick Kane bol najlepšie hráč tejto základnej časti NHL. 102 bodov či koľko, neviem, nepamätám si. 102 bodov či koľko. Jak sa tam smejú tí ľudia v pohľadu, pozrieť, či sa to vám nezdá? Neviem. Dúfam, že nezdá. OK, tak ide na nás. Lebo som debil, že som sa nehybol trocha doľava, ale ja som stál jak drevo. Lebo som inteligentný. Bam! OK. Mariano sa, ak to posereš, ja ťa vyplatím z kontraktu. Veď na troch voľných hráčov. Bingo! Som rád dobrý osor. Dobrý. Dobrý Marian, ťa pozme na večer, jo? Teraz musíme to vychytať. Nič sa tým nestane, ale mohli by sme už niečo vychytať.
Ty vole. Dokáže to takto postarať okrem mňa niekto? Niekto. Vole, Ryan Johansen, čo hralo v Kolumbuse, nechápem ako mohli vymeniť z Seta Jonesa. Nerozumiem. Ok, Artemi Panarin, najlepší nováčik sezóny 2015-2016, druhý bol sa mi zdať, že McDavid. Sral, lebo urobil som niečo, čo vychytal. Lebo som debil. Ok, takže teraz zostajeme gól aj po zápase. To je určitosťou jasné. Som natešený, áno. Tak napnuté, Kaťo, teplo, ako som ešte nikde mal. No. Do lapačky, ty vole, to som postral, mal som ísť na blafáka, sakra. Trátaj, Vendy, si idiot. A ja tiež. Ok, tak poď, poď. Tak poď, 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 poď. Do prdele. Som to posral. Ok, tak nič fanška náš previdel s nájazdou online. Sme prehrali proti nejakému debilovi. Dúfam, že to bol debil, nejako ja. Prehrali sme koľko? On dal koľko? 4 góly, my sme dali 3. Úplne som to tam posral. A minus 24 za prehru. Úplne hlavno. Ok, ak sa vám tam fanška, ak sa vám... Ľudia, páčo, tento diel môžete dať like, ak sa vám páči moja tvorba, no to je to prvé moje video, môžete dať odber, hranica bude 10 lajkov, ok, tak sa majte, čaute. Pa, pa, na, pa, pa.